Ty jsi? Skočili jste na naše auto. Aha, ne, chlapec. Ako se voláš? Igor. Igor. Igor, prepáč, já jsem nechcel ublížit tebe ani tvojej mame. Ale já jsem se vám přišel poděkovat. Čože? Veľmi ste mi pomohli tým, že ste skočili na naše auto. Prosím? Ide o to, samovražda sa dá spáchať aj na vozíku. Dá sa skočiť z okna, strčiť vidličku do zástrčky, alebo aj... Čo to hovoríš? Môžete si podriezať žily. Ale nie takto vodorovne, ale zvisle. Vykrvácate rýchlejšie. A odkiaľ to všetko vieš? Čo sa tu deje? Prosím vás, toho chlapca potrebujem hovoriť s tým chlapcom. Pokoj. Nenamáhajte sa. Nie. Musím s ním hovoriť. Vy sedíte? Vy sedíte? Vy ste neochrnuli, takže máte aj cit v nohách. Určite budete musieť absolvovať rehabilitáciu, ale vy máte cit v nohách. O moje nohy teraz nejde. Prosím vás, zavolajte toho cítite chlapca. To? Ja musím s ním hovoriť. Už úžasné. Pani doktorka, zavolajte toho chlapca, prosím vás.